Ahojte, toto je Lego Piranha 3D. On bude robiť piranie. Čo vieš o pirania? Viem, že sem veslo a sú po prehistorické. Áno. Sú viac než prehistorické? Áno. Čo je napríklad prehistorické? Áno, ženské. Tak. Dobre, teraz nám ukážete veda. Ako sa to robí? Pirania. Toto je pirania naša. Ideme s ňou. Aj táto hrnca. Vidíš toto. Aj toto. Dobre. A ideme kde? Alenko, poď sem. Dneska to bude napínavé. Ideme na loď našu. Ideme na loď. Dopředu slyšíš tohle lístičku je. Tádo, si cestu s nám. Jaha, toto je švedý, že? Slyšela jich hlavu brcha. Tak pojď. Ty jsi ale velká. A tak tam daj to. Jaška, toto bude topiť. Počkaj, toto. Ide pirania! Ako sa bude takto hodnúť s tým motorom. A tak by sa... Bože môj, pomôžte mi niekto! Bože môj, tam dole! Pomôžte mi niekto, tak si sa pozvodovať. A daj ruchu uhořil, aha. Pirania 3D. Toto bola Pirania 3D film. Bude sa to volať Lego Pirania 3D. Ahojte. Ahojte. Ja som Alenko.